Vážení občania a ľudia na Slovensku, dnes si povieme o také téme. Volá sa to dezolati, áno. Dezolati, komunisti, falošní katolíci a tak ďalej. Takže naši dezolati podľa mňa šíria v spoločnosti nejakú nenávisť a šíria rozličné hoaxy. Ja som si to tak zhruba rátal, tuto na Slovensku pripadá zhruba jeden výsluhový dôchodca na 50 ľudí, čiže keď ste v dedine alebo niekde v baráku, tak je tam, ja neviem, bytov, dajme tomu 15 bytov, tak tam vás, na vás pripadá jeden výsluhový. Vy si poviete, že výsluhový dôchodca to je v poriadku, ono to není v poriadku, lebo bude to bývalý vojak z povolania, alebo dokonca je to bývalý policajt, alebo je to bývalý siskár, alebo vojenský spravodajca, takže ani vlastne neviete, kde to je. Títo ľudia v minulosti za komunistov spôsobili ako eštebáci. Eštebák vždycky býval v nejakom baraku, v paneláku na spodku a keď by bolo treba, tak on by zamkol tie dvere, vytiahol by samopál, väčšinou to bol nejaký milicionár a udržal by vás v tom baraku. No tak tieto zlaté, dobré časy sa vracajú a títo výsluhoví dôchodcovia majú na starosti treba zovplyvňovať aj verejnú mienku, hlavne na dedinách. Robia to takým spôsobom, že idú do kultúrneho zariadenia na dedinách, väčšinou sú to nejaké krčmy, samozrejme, že to môžu byť aj nejaké stretnutia, alebo dokonca to môžu byť aj kostoly. Ano? A tam šíria rozličné dezinformácie a hoaxy. A čo na to hovoríš? Myslíš, že mám pravdu, alebo nie? No máš pravdu, lebo treba si zobrať tú skutočnosť, Baťa, že bolo množstvo, však bolo koľko tých členov tej komunistickej strany? 300 tisíc členov, alebo koľko bolo viac, na Slovensku? Kdeže? Každý piatý bolo 3 milióny. No tak koľko to je? Každý, no, na 5, 600 tisíc? Na Slovensku to bolo milión. Dobre, čiže bolo milión tam... No, bolo milión tam týchto komunistov, členov z komunistickej strany bolo milión ľudí. A v 89., keď sa vlastne skončil ten komunizmus, zrazu všetci zmizli, Baťa. Nebolo jediného komunistu. Počkaj, ešte niečo doplním. Z tých 100 milióna ľudí bolo na Slovensku 100 tisíc eštebákov. Tých 100 tisíc eštebákov nás tu zostalo a z pravidla sú to buď bývalí funkcionári, ale z pravidla sú to bývalí vojaci. A hovorím, že sú to bývalí policajti, ja neviem, colníci, alebo tie spravodajské služby, čo tu bolo. V tomto prípade EŠTB a podľa mňa z EŠTB vznikla Slovenská informačná služba, však veľmi veľa ľudí prešlo do Slovenskej informačnej služby a my sme sa ich vlastne dodnes nezbavili. A títo ľudia vlastne šíria takú vládnu propagandu a hlavne to šíria komunistov a teraz podľa mňa nie komunistov. Oni podľa mňa začali a skryte slúžili Mečiarovi, HZDS a podľa mňa dnes slúžia Smerohlasu a vládnej koalícii. Oni sú veľmi dobre zorganizovaní, to znamená, že na 50 ľudí tu máš jedného eštebaka. Keď si to tak zoberieš aj že z tých ľudí, to znamená, že z 50 ľudí, že to znamená, že jedna pätina bola komunistov, to znamená, že minimálne 10 komunistov. Bývali. Áno, vlastne, takže bolo tu niekoľko 100 000 členov komunistickej strany aktívnych a to boli kádre, niektorí boli veľkí komunisti, ktorí pritakávali súdruhom vo vláde komunistickej, ktorí boli vedúci všelakých odborov komunistických, všelakých viedli všelaké komunistické krúžky a všelakú propagandu šírili medzi deti po školách a tak ďalej Rusku. A ano. Boli nasiaknutí tým komunizmom, všade tie ruské knižky pchali a všetko bolo ruské, bolo výborné, všetko sovietskí vedci vyskúmali na svete, všetko najlepšie bolo ruské. A no. Potom padol komunizmus a zrazu tu nebolo, Baťa, ani jedného komunistu. Kde všetci títo komunisti? No oni sú medzi nami. Treba povedať, že oni sú medzi nami a to znamená, že ty keď vidíš, že tam Harabín spieva na Slavíne a za ním je ďalších 20 alebo 50, čo 20, tam bolo minimálne 100 ľudí a spievali tú ruskú hymnu,
Tak to sú presne títo ľudia. Oni doteraz boli takí zalezení, by som povedal, nechceli sa ukazovať. Áno. Ale v tomto momente, ako Fico vyhral, tak už sa ukazujú. Oni dnes, to sú presne ľudia, to znamená, že to je tá, presne tá pätina ľudí, by som povedal, ktorá tu zostala aj, možno, že niektorí zomreli, ale to sú ich deti a by som povedal, že ich príbuzní. A toto tu vlastne robí ten cirkus, preto oni obdivujú Putina, Rusákov. A druhá vec, že obdivujú aj folklor, to znamená, že majú radi tú kultúru, častušky. Ja si pamätám, ako v Bratislave bola ruská kniha, teraz sa tam predáva náboženská literatúra, to je, ako sa otáča tá električka hore, to znamená, ako ide na obchodnú. To znamená, že a vtedy boli také módy, by som povedal, to si pamätám, oslavoval sa 1. maj, 9. maj sa oslavoval, výročie oslobodenia Bratislavy. A tí ľudia boli osprostení, to znamená, že tí ľudia si dávali na okná, na jednu stranu ste si dali československú zástavu, na druhú sovietsku, lepili všelijaké hlúposti, tiež krížené zastavočky, my sme chodili na oslavy. A podľa mňa týmto ľuďom to chýba. Títo ľudia sa mali, by som povedal, že tá jedna pätina ľudí, tá sa mala najlepšie. Tí mohli ísť do vedúcich funkcií, tí mohli byť blbí ako tágo. A podľa mňa presne táto skupina teraz volí aj Fica. A možno, že sú to, ja mám 65 rokov a vidím to aj na tých mojich, by som povedal, takých spoluvrstovníkov, že to sú presne tí osprostení ľudia a budú tvrdiť, že je to najlepšie. A oni potom šíria do spoločnosti rôzne hoaxy, že Rusko je dobré, Varšavská zmluva bola výborná, Rada vzájomnej hospodárskej pomoci bola dobrá, Volgy boli výborné, Žiguli boli dobré, Tarabanty, kde sa na nás hrabe ten západa, obchody boli plné, preto boli plné, lebo tam boli veľké rady a všetci boli šťastní, aj krčmy boli plné. A toto roznášajú medzi tých, a každý mal prácu, nikto nebol nezamestnaný, o tom sa už čuší, že boli platy oveľa nižšie ako na západe a že kto nebol komunista, tak keď si otvoril hubu na komunistickú stranu, tak ho možno aj zavreli. Alebo keď nebol komunista, tak bol diskriminovaný tým, že nedostal sa buď na funkciu, alebo jeho deti sa nedostali na nejakú školu. Takže takto. Neviem, skús doplniť. Áno, mne to prišlo také divné, že ja si to nepamätám, že by za posledných, čo ja viem, 15-20 rokov dozadu, že by bolo toľko zrazu všetkých komunistov. V robote, na ulici, tuto všetci velebia komunizmu, všetci vyprávajú, aká je zlá Ukrajina, aké Rusko je, a všetci tu ako keby čakajú, že by sa tu vrátil komunizmus zrazu. Ja som sa čudoval, kde sa to preboha živého, kde boli po kanáloch títo komunisti, teraz povyliezali všetci tu z kanálov. Z kanálov to povyliezalo. Jedna vec bola, že Rusáci napadli Ukrajinu, takže už cítia príležitosť, že snáď keby Rusáci prerazili cez tú Ukrajinu, snáď by mohli obnoviť komunizmus aj na Slovensku, tak preto sa dávajú na stranu Rusákov a títo komunisti už teda vôbec doteraz posledné ešte od Mečiara, čo ja sledujem ako politiku, tam si nikto neodvážil takto otvorene sa kláňať komunistom ako dneska Ševčík, alebo Harabín, alebo títo idioti, Blaha a podobne, alebo Fico, ktorí tam sa chodia kláňať k hrobu Husáka, to ešte nebolo. Si nepamätám, že by niekto zachodil kláňať komunistom k hrobu, to až teraz je. Hej, to za existenciu Slovenska do 93. ja si nepamätám, že by takto otvorene niekto sa kláňal týmto komunistom. To znamená, že oni, ako si hovoril, oni tu boli, ale čúšali. Čúšali, ale lebo komunizmus padol a mysleli, už sa nikdy nevráti komunizmus. Lenže teraz cítia tú možnosť, že asi by sa aj vrátil ten komunizmus, tak na toto čakali. Celých 35 dlhých rokov, Baťa, v kanáloch čakali a teraz sa dvíhajú poklopy. Kanálové poklopy sa dvíhajú a z tých najhnusnejších kanálov a stoky tu vlastne vyliezajú títo komunisti naspäť, Baťa. No to som chcel povedať, že jednu vec som chcel tak doplniť, že vlastne tí komunisti alebo aj nacisti, lebo on to vzniklo, vždycky existuje v tej spoločnosti určitá vrstva ľudí, ktorá je prirodzene lenivá,
a potrebuje sa priživovať na ostatných a žiť na ich úkor a potrebuje mať výhody a potrebuje tých druhých buzerovať. A to sú presne títo ľudia. A títo ľudia sa podľa mňa presunuli do Smeru, do Hlasu a SNS. Aj to na nich vidieť, stačí sa pozrieť na nejakého takéhoto huliaka. A to chcem ísť za prvé... No však to chcem to povedať, sa vedelo, to sa vedelo, Báťa, že vlastne tá komunistická strana, jak zanikla, tí komunisti tam sa len presunuli do toho HZDS, do toho SDL, potom do toho Smeru. To sú tí istí komunisti, ktorí sa tvárili, že sú zrazu demokrati, ale vlastne v srdci sú stále tí istí komunisti, čo boli len čakali na túto zmenu doby, čakali, kedy by mohli znova tu nainštalovať komunizmus. A teraz cítia, že možno by sa to dalo urobiť. To chcem povedať, že tí najväčší komunisti, alebo väčšina tých komunistov sa zrazu začala oháňať veľkým národovstvom za národ a za Boha. Oni sú teraz za národ a za Boha. Presne tak, ako predtým fašisti a nacisti. To sú tí istí ľudia, to je presne tá tretina tých ľudí, by som povedal takých tí vychcalkovia. Ja sa vrátim do prvého slovenského štátu. Áno, vtedy vznikla jedna taká vec, včera som si to uvedomoval, že tu sa vyvlieklo 100 000 Židov, áno, ktorí mali veľké majetky. A ja som si teda povedal, že idem hľadať tých Židov, áno, že kde sú, že kde mali tie majetky. Nikde to nenájdeš, lebo tie archívy sú utajené, alebo sú tak urobené, že sa k tomu nedostaneš. Čiže ty sa nedostaneš k menoslovu tých Židov, pritom ja som presvedčený, že tí gardisti mali ten menoslov tých Židov. A nikde sa nedostaneš k zoznamu arizátorov. Znamená, že a tí najväčší chrapúni boli najväčší arizátori a z nich boli aj v Bratislave, to sú tí najväčší komunisti. Áno, napríklad ten Ľudo Ondrejov alebo aj Čarnogurský tam chcel zobrať nejaký dom. To znamená, že toto sú presne tie svinia a potom sa pretransformovali do komunistickej strany. A ja by som navrhoval, aby nevzniklo len ako v Ústave pamäti národa, aby mohlo vzniknúť niečo takého, že mohol by tam byť nie zoznam len Eštebákov, ale aj zoznam arizátorov. Pretože to boli najväčšie špiny. Znamená, no, Baťa, lebo... ale to nikdy nebude pri tejto vláde, pretože to by si sa dopatral ich predkom vlastne. To by nebola dobrá reklama pre nich. Takže to nikdy nedovolia, aby také niečo bolo. Hej. To by sa musela zmeniť tú vláda, Baťa, aby tu nevládli komunisti. Lenže nám kontinuálne od 89. od revolúcie tu si kontinuálne tento odprostený národ stále volí týchto komunistov a ich potomkov, týchto prezlečených akože za demokratov, ale v podstate sú to stále tí istí komunisti, ich potomkovia, či už sociálnych to demokratov, starí, alebo áno, sociálnych demokratov, a vlastne to sú tí komunisti ešte, že otec bol Eštebák, alebo však aj Huliak teraz vyplávalo, že tam je v tých zväzkoch ako Eštebák. Hej, čiže to všetko boli komunisti, Eštebáci, a teraz sa pretransformovali, ale v podstate v skutočnosti sú to stále komunisti. Hej. A pokiaľ národ bude stále týchto voliť, lebo to je len s prestávkami, že tam bol chvíľu Dzurinda a chvíľu tam bol Matovič a chvíľu tam bola Radičová, ale inak skúse ešte od Mečiara, stále si volí tento národ komunist. No, aj teraz zvolil vlastne strana Smer, to je neokomunistická strana. Keby si pozrel jednotlivých tých ľudí, ktorí sú v parlamente za Smer, a prelustroval si jednotlivé mená, u každému by si našiel, alebo k 99%, dovolím si tvrdiť, ja čo som lustroval, to len na internete som pozeral, že čo sú zhruba za ľudia, lebo niektorých nepoznáš tých Smerakov. Niektorých poznáš, Richtera a týchto, hej, ale niektorí sú takí tam, že nejakých nepoznáš, tých starostov, kadejakých, ja neviem, tak keď narazíš hneď na buď sú to nejakí Eštebáci alebo komunisti bývali, alebo ich potomkovia, alebo nejaké kauzy, že kradli nejakí zlodeji. Hej, čiže je to vlastne komunistická zlodejská strana, tento Smer, a momentálne národ slovenský osprostený najviac miluje týchto najväčších, vlastne to najväčšie zlo, čo tam prežilo ešte od komunizmu, tak týchto najviac momentálne miluje. No, a pokiaľ národ nedostane tú rozum, pokiaľ tu nedostane rozum a nezačne voliť oponentúru proti týmto Smerákom, nejakú inú stranu, ktorá je oponentúrou voči Smerákom, a pokiaľ dovolíme, že Smeráci budú opakovane tu volení, tak sa tu nie, že nepohneme nikam dopredu, ale vlastne sa budeme hýbať len a len dozadu, a hrozí tu
že skutočne dobre. Nás viebu, nás viebu z Európskej únie z týchto štruktúr a budeme tu s Bieloruskom na úrovni. Ja chcem upozorniť na jednu dôležitú vec. Toto, čo tu popisuješ, to je taký vonkajší jav, áno? To znamená, že to je dôsledok, ale ja chcem ísť po príčine, áno? Tá príčina je taká tu, že títo ľudia, aby odpútali pozornosť, aby mohli kradnúť, tak všetci vieme, že chcú kradnúť, chcú nejaké výhody, chcú rozchazovať ostatným ľudí, chcú riadiť ostatných ľudí a v podstate všetko chcú mať pod kontrolou. Čiže oni potrebujú šíriť nenávisť. To je základ celého, že budú šíriť nenávisť. Napríklad za toho štátu, prvého štátu, keď bol Tiso, tak šírili nenávisť voči Židom. Tá nenávisť sa šírila voči Židom. Dodneska to Uhrík robí, Kotleba, škaredý, bradatý Žid a hnusný a úžerník a svinia a tak im treba. Toto robia. Teraz robia ďalšia zástupná téma sú Ukrajinci, áno? Ukrajinci sú podľa nich ukrofašisti a hnusáci a oni vždy robili zle, lebo sú to Benderovci a tí Rusi sú dobrí. Oni si vôbec neuvedomujú, že Stalin tam vyvraždil možno, ja neviem, z 38 miliónov, či z 30 miliónov vyvraždil nejakých 7 miliónov v Hladomore a ďalších tam poposielal na Sibír a celá tá južná časť Ukrajiny prakticky od Donbasu po Cherson bola umele osídlená Rusákmi, aj Charkov celý. A paradoxne, že títo Rusi bojujú za Ukrajinu, áno? To znamená, že a vôbec si neuvedomujú tí ľudia napríklad tú vec, že samozrejme, že potom, keď prišiel Hitler a predtým boli pod Stalinom, tak si tí Ukrajinci mysleli, no bože, tak teraz budeme pod tým Hitlerom, tak ten nám napraví tie krivdy. Takže nestalo sa. A podľa mňa tá Ukrajina a tí Ukrajinci sú v podstate, a teraz sa to rozširuje, Benderovci, a teraz počúvaš tie sprosté ženy a šijú na náš úkor. A my ich tu podporujeme, a my podporujeme tú vojdu proti tým výborným Rusom. A to som úplne žasol, keď som tu videl, že tam narazil niekde Lvove, tam zabilo tú matku s tými deťmi a túto ľudia sa usmievali. Že tak im treba, túto sa dedinčania usmievali. No je to, Baťa, neuveriteľné, ako pre mňa je to, ja som v šoku. Keď vidím aj na Facebooku tie reakcie tých ľudí, ako vlastne tých Rusov podporujú, a je to pre mňa ako normálne, mne sa rozum zastavuje a normálne sa mi bridí sa mi žiť v spoločenstve, v národe spolu s týmito proste proruskými ľuďmi. Hej? A jednoducho ja prestal som aj komunikovať aj s ľuďmi a s malokým rozprávam, pretože veľa, je tu toľko komunistov na Slovensku momentálne, aj starých ľudí v tvojom veku ako rovesníkov. A čo je horšie, aj mladí ľudia už mávajú ruskými vlajkami. Čiže pre mňa je to niečo strašné a ja odmietam normálne byť súčasťou tohto osprosteného národa, Baťa. Dobre, oni nás sú okrádať na daniach, ja neviem, na dôchodkoch, na prídavkoch a chcú kradnúť zo štátneho rozpočtu, skradnúť z eurofondom, tak potrebujú zástupné témy, potrebujú šíriť nenávisť. To znamená, že keď nebudú Židia, keď nebudú Ukrajinci, im je jedno, že na Ukrajinu že Ukrajinci dostávajú peniaze z Európskej únie, tak začnú bojovať proti Rómom, áno? Tí hnusní, špinaví Rómovia. Nájdu si vždy nejakého nepriateľa. Nájdu si vždy nejakého nepriateľa. Potom ďalší taký nepriateľ sú migranti. Ó, tí hnusní, hanedy. Áno, to bol dlho nepriateľ, už teraz nie sú nepriateľ, už sú nepriateľ, sú Ukrajinci. Aj medvede boli, Páťa, nepriateľ, ale už neni sú medvede. No. S príchodom Huliaka do Národnej rady už problém pominul, Páťa, medvedov. Potom samozrejme ďalší obrovský problém sú moslimovia. Tam sú vzadu moslimovia, teraz ovládnu bielu rasu a urobia nám zle a čo ja viem, čo všetko. Oni tiež nerozlišujú, však aj kresťania sú tiež aj radikálni a tak ďalej, ale oni to vyťahnú. No a keď sa minie tento potenciál, že medvede, moslimovia, romovia, tak potom tu máme ďalších takých feťáci, áno. Feťáci, drogisti. Anarchisti. A keď už ani to nestačí, že ani feťáci, tak tu máme, však tu máme LGBTI. Máme tu... LGBT sú nepriateľ. Máme tu gejov, máme tu progresívov a liberálov.
To znamená, že a áno. Teraz rozumiem, že jeho nezaujíma, že ho v obchode okradnú na DPH-čke, alebo že zaplatí v Polsku, že by zaplatil za nákup, ja neviem, 50 eur a na Slovensku 75 eur, toho netrápi. Jeho trápi, že niekde v Bratislave sa zobrali niekde dvaja gejovia a majú vzťah medzi sebou. A v Bratislave, no, to je problém číslo jedna. To je velikánsky problém a tá nenávisť sa potom takto dá, krásne sa to dá transformovať, áno? Znamená, že tým pádom tu Fico môže robiť, čo chce. Lebo oni sú špeciáli. Áno, Baťa, lebo to isté spravil aj Hitler, sa takým spôsobom dostal tam k moci, že vytvoril vlastne toho nepriateľa, toho Žida, a ohrozenie, povedal tým ľuďom, že toto je ohrozenie, vás ohrozujú títo Židia a ja s nimi narobím poriadok, tak ma zvolíte, tak ja narobím s nimi poriadok. Tak ľudia to zožrali a ho zvolili a on sa tam tak dostal. A tento Fico robí to isté. Týchto vytvoriť nepriateľov a zvolte ma, ja vás ochránim pred LGBT, vás ochránim. Hej, čiže to je to isté, Baťa, ako Hitler robil. A funguje to, vidíš to, po toľkých rokoch to stále na tých odprostených ľudí stále to zafunguje, takáto retorika. Neuveriteľné. No, ešte potom to má ďalší taký dôsledok, že ty vytvoríš tým mladým ľuďom také podmienky, aby tí inteligentnejší zútekali. Znamená, že napríklad na Slovensku podľa mňa veľmi chýba, že tých 300 tisíc ľudí si už mávlo si rukou a povie sa, čo sa ja tu budem babrať v tejto sprostej krajine. Ja idem do Anglicka, do Nemecka, určite nepôjde do Moskvy samozrejme, alebo do Švajčiarska a budem mať kľudný život do konca života. A keď si tam založí rodinu, už ho sem ani párom volov nepritiahneš. A toto vyhovuje Ficovi, lebo tá vrstva, by som povedal, že nie, že všetci sú, aby sa tu neurazil niekto, že všetci sú sprostí, ale štatisticky ostanú tí menej inteligentní. A ďalšia vec... Áno, lebo nevedia jazyk, nevedia sa pohnúť, tak ostanú, no jasne. Nevedia robotu. A ďalšia vec, ktorá je veľmi nebezpečná, ktorú si málo ľudí uvedomuje, je tu katolická cirkev. A vedenie celej katolíckej cirkvi, to je skoro každý arcibiskup alebo biskup je eštebák. A títo eštebáci, nejak nemienia prečistiť alebo lustrovať, to v žiadnom prípade nebudú. A chcem povedať, že taký arcibiskup a biskup má nad tými farármi, by som povedal, takú neobmedzenú moc. On povie, že no, nebudeš poslúchať, tak počúvaj, kamarát, nebudeš v Dubnici farárom, ale pôjdeš do Horného Srnia a tam dostaneš kaplnku. A ten chudák, farár nemôže nič, áno? To znamená, že tí arcibiskupy, by som povedal, že oni majú autoritatívny systém riadenia a držia ich pod kontrolou a potom tí verní, ako napríklad ako kúfa, čo dostávajú peniaze, samozrejme, že sú naviazaní na štát, pretože štát dotuje podľa mňa mzdy, niečo dostanú aj od tých veriacich, ale podľa mňa to gro dostávajú zo štátu. A tým pádom... Áno, však tam ide 50 miliónov minimálne každý rok. No ale zase na druhej strane toľko dostane Siska aj vojenské spravodajstvo. No ale to je ďalšia vec, to sú tiež také kontrolné orgány. My nevieme, čo robí Siska, vojenské spravodajstvo, výsledky nevidíme. To sú tiež také špinavé organizácie, by som povedal. Takýmto sprostým systémom to funguje, čiže a Fico potrebuje živiť tú nenávisť. Potrebuje živiť a potom tí ľudia na dedinách sú osprostení, či už z toho kostola, alebo z tej krčmy. Ďalšia chyba teraz ma napadá, že kopec tých učiteľov. Napríklad tí, čo sú v mojom veku, oni vyštudovali za socializmu, áno? Alebo aj tá staršia generácia tých učiteľov a skutočne to sú ľudia, ktorí neučia, že čo to bolo fašizmus, čo to bol komunizmus. A to aj decká mi hovorili, že toto na školách ako keby bolo vypadnuté. Znamená, že potom ty vidíš nejakých 14-13 ročných faganov, ako na Slavine mávajú sovietskou zástavou. Však to je hrozné. To znamená, že treba urobiť, taký by som povedal, že treba urobiť taký komplex služieb a vyčistiť toto, vyčistiť tento chliev. Ale pokiaľ tu bude Fico a neviem, Pellegrini a nejaký Huliak a celá táto banda špinavých, by som povedal, výsluhových dôchodcov, nech sa na mňa nehnevajú, ale sú,
To znamená, že a tí sú presne tí ľudia, čo rozširujú tie hoaxy po krčmách. Ja som to už spomínal, že v Nitre sa rozširoval hoax, že je tam na Klokočine je ona mesiarka a tá mesiarka je zabili v Donbase celú rodinu Ukrajinci. A on sa s ňou rozprával a on to dobre vie, ako tam Ukrajinci zabíjajú ľudí. A keď som tomuto človeku povedal, tak dajte mi jej meno, ja jej pomôžem, chcem sa s ňou porozprávať, už nevedel. A takéto sprostosti, vieš, tieto hoaxy alebo o covide, oni sa keď je problém v spoločnosti, tak sa hneď toho chytajú. A keď je niekto proti Ficovi, napríklad, podľa mňa minulé volebné obdobie sa takto šlo proti Matovičovi. Matoviča potrebovali pošpiniť. Matovič sa mohol aj na hlavu postaviť a urobiť aj kopec. Ja nehovorím, že bol bezchybný, ale urobil kopec dobrých vecí, o tých nebolo iba počuť, ale stále je to manták a neschopný a ego. Bohužiaľ, musím povedať, že aj denník a aktuality, aj sme sa na tom podielali. A teraz to isté robí Fico Šimečkovi. To isté mu robí. Podľa mňa úplne to isté. To znamená, že už útočia na... Takisto ako na Pavlinku útočili za COVID, tak teraz už na Šimečku útočia za všetko možné, že za otca, za maminu, za priateľku, za to, že propaguje progresivizmus, liberalizmus a neviem, už pomaličky, že budú ich označovať peťáci a títo liberáli a budú im nadávať do teplých a neviem do čoho všetkého. A toto Fico využíva a miesto toho, aby sa títo ľudia teraz začali celá tá opozícia spájať medzi sebou, myslím si, že momentálne není to dobré. Ja som si zažil Dzurindu a na Dzurindu veľa ľudí nadávalo, ale Mečiar vtedy vyhral voľby, to si veľa ľudí dobre pamätá. A Dzurinda dokázal ten zbytok opozície tak spojiť, že 8 rokov potom vládol. To znamená, že mal by si aj z tohto Šimečka zobrať príklad a mali by sa pospájať celá tá opozícia. Nie si myslieť, že teraz som tu ja a teraz ja si sprivatizujem na tom proteste celú opozíciu. Lebo som tu ja, je tu Sulík a je tu Majerský a ostatných nepustím. A s ostatnými nebudem ani spolupracovať, mám ich dosť. To je podľa mňa cesta do pekla a to je také nadáňanie vody Ficovi na mlyn, asi toľko. Neviem, čo k tomu. Takže, no nič, Baťa, národ, toľko ja k tomu poviem, že národ volil tam Mečiara, sa nehal oblbnúť, tam v tých športových halách, oni tam rôznych kroje tam dali a ja neviem čo, a spievalo sa tam a tie babky tam z toho mali orgazmus, hej, nehali sa tam dlhé roky oblbovať Mečiarom, čo bol najväčší, jeden z najväčších zlodejov, hej, tu sa vraždilo za jeho pôsobenia. A potom sa oblbli s Ficom, nehali oblbnúť, hej. Ale a jediný, to... čo spravil pre krajinu, že niečo spravil, že Dzurinda nás dostal do Európskej únie, do NATO, tak hneď obratom mu národ dal výslužku, že navolil tam Fica. Už viacej sa nedostal tam Dzurinda. Hej, takže tu keď niekto spraví niečo dobré, tu keď niekto niečo spraví dobre pre nich, tak oni v momente navolia tam to najhoršie zlo, ako odmenu. Za to, no, že ste nám pomohol, tak my vás teraz odstavíme a dáme tam tých najväčších hajzlov. Toto sa deje a to teraz aj Ficom sa stalo. To isté. Keď niekto niečo spraví... No? Aj Matovičovi sa stalo to isté, čo Dzurindovi. A teraz ty hovoríš o tých babkách, demokratkách, však sa poď pozrieť na dediny, tu do kultúrnych domov. Presne to isté sa deje. Krojované súbory, vyšívané, oslava komunizmu a príde pán starosta, urobíme nejaký, ja neviem, 1. máj a sviatok henta. Teraz, čo to bolo, ten mesopust, nie ten mesopust, nejakého býka zachovajú a na 1. mája a, na dva, a nejakú vatru zvrchovanosti a variť guláš a prísť krojom a prezentovať sa. Áno. To isté. Oni na toto počúvajú, na kokoť. Kroje, pesničky, guláš sa varí, pivo im dajú a takéto kokotiny. Oni tam za toto, že za pivo a za guláš sú schopní navoliť ich najväčšie zlo, čo tam je len k dispozícii, tak to tam zvolia, lebo im dali guláš a pivo. Hej. Potom príde nejaký tak huliak. Tak není pomoci viac národu. Není pomoci. No, to chcem povedať, že ešte tam pošlú nejakých vyslancov, ako je Kerry, Blaha alebo Huliak,
A ten ešte povie pri tom ohníku alebo pri tej vatri zvrchovanosti, vidíte, aký sme my dobrí, hadám, tu nechcete nejakých teplých progresívcov a LGBTákov a feťákov a nejakých takých ľudí, no, čo propagujú Európsku úniu a Západ. Však to je nemysliteľné, však tí nám chcú zle. A samozrejme, že za všetko môže zlá Amerika, najhnusnejšia Amerika a Európska únia, za všetko dobré môže veľký ruský brat. Áno, pričom Američania tu v živote neboli, lebo sa zastavili v Plzni a ani tu nevkročili, ale Rusáci tu napáchali, sme sa nemohli tu zbaviť ruskej armády dlhé roky, ich stade vykopnúť, tu boli 20 rokov, sme ich tu živili, ale Rusáci nikomu nevadia, je to všetko výborné, hej, ale zlá Amerika, ktorí tu ani neboli vôbec, tí americkí vojaci, hej, ale že sme tu mali ruských vojakov 20 rokov, to nikomu nevadí, hej, nikomu. Tak si si všimol, že keď bolo výročie, teraz bolo výročie vstupu v auguste 68, to sa mlčky prešlo, stalo sa, no však to je nič. Ale keď bolo výročie SMP, tak zavolali Brečíkova a všetci tam spievali a vojenskú prehliadku urobili a oslavovali Rusov. A kvôli Brečíkovi neprišli ani tí prezidenti okolitých krajín, neprišli na to SMPčko. Poslali tu áno, tu nikto nepríde, veď ani Češi tu už neprídu, povedali, oni nebudú ku komunistom tu chodiť. Ale v Čechách hrozí, že vyhrajú tam komunisti na čele s Babišom. To sú takí istí komunisti prezlečení ako naši smeráci. A už sa zlepšia medzinárodné vzťahy s Českou republikou, pretože už bude mať Fico spojenca. A razom bude všetko dobre, lebo komunista s komunistom. Páča, to bude krásne, čo? No, to bude krásne. Toto ti chcem povedať, že táto ideológia celkom dobre funguje, lebo vo východnom Nemecku, tuším, tá ARD, to sú fašisti tiež, to je ako republika u nás. AFD. V Belgicku tiež fašista. V Rakúsku sa tiež hrozí, že tam bude fašista. Čo sa týka Maďarska, ano, nemusíme ani hovoriť, čo sú Maďari. Srbi, deto by som povedal. Znamená, a takže že ľudia tuto v tomto priestore európskom, túto strede Európy normálne, aké by osprosteli, ja nechápem to. Ja keby to všetko tu osprostelo z toho covidu, alebo ja neviem z čoho, a majú silnú túžbu po komunizme a po nacionalizme. Strašnú túžbu majú túto ľudia. Taký efekt ublíženca, no? Že vidím, že susede bohatý má dom a neviem, čo všetko možné. A tuto tiež vidíme, že Nemci boli bohatí, aj Rakúšaci bohali, a Francúzi, a Američania. A my sme chudáci a je tu náš chudobný ruský brat a určite tí Američania a Nemci a Francúzi majú peniaze z toho, že oni nás pookradali. S tým treba urobiť poriadok. A treba ísť s tým poriadok a treba im všetko zobrať. Áno, oni nás okradli. Ale Rusáci nás nikdy neokradli. Rusáci nám dávali všetko, nie, Váča? Rusáci nám dávali. 22 rokov sme živili, šatili. Ja by som doporučoval tomu človeku, čo má rád to Rusko, nech si kúpi ruskú chladničku, ruskú prečku, ruské auto, ruský televízor a tak ďalej, ruské šaty. Ja by som to nechcel ani zadarmo, Váča, ale to všetko, čo je ruské, stojí za hovno. Aj stálo za hovno, za komunistov, aj stojí stále za hovno. Počkaj, oni sa oháňajú takou vecou, že ruský plyn a ruská ropa, ako keby to bol ruský výrobok. Treba povedať, že Európa má zaľudnenie okolo 150 na kilometr štvorcový, Rusi kolo 8 ľudí na kilometr štvorcový, čiže Rusi podľa plochy a podľa nerastného bohatstva by mali byť 20 krát bohatší. Opak je pravdou, oni sú 3 a 4 krát chudobnejší ako Európania. Áno, celá ruská ekonomika Má výkon asi ako Španielsko, hej, celá ruská ekonomika. A kebyže nepredávajú ten plyn, ropu a neviem, nevyvážajú nejaké, ani to. Tak nemajú ani to, presne tak. Áno, nemajú ani to, hej. Takže to je ostuda. Oni potrebujú vyvolávať vojnové konflikty a vysávať tie krajiny. Však ja to teraz vidím, však Sovietský zväz vysával východnú Európu. To bola rada vzájomnej hospodárskej. My sme tu vyvážali tanky, ja neviem, vyvážali sme autá, nosili sme ich do Egypta, do Líbie, šaty sme tam vyvážali, všetko možné. Áno, naši komunisti sa tomu tešia, že všetko sme tu vyrábali, že ako dobre to bolo, všetko sme tu vyrábali.
Ale nepovedia ti, že z toho Egypta, z tej Sýrie, z tej Líbie nám dodnes tí ľudia za tie tanky a BVPčka nezaplatili. O tom sa čuší takticky. Áno. A to bola... Že my, alebo na Kubu sme vyvážali. Takže toto, rozumieš, s týmto treba urobiť poriadok. A rozumieš, a teraz sú také veci, teraz som pozeral, že najradšej by zakázali sociálne siete, ako v Rusku, aby sa medzi tými ľuďmi neprenášali informácie. Preto napríklad aj ja ich chcem povedať jednu vec, že ľudia hľadajú moje staršie videá, nenajdú, pretože ja som staršie videá... staršie videá ako 3 mesiace zmazal, aj poviem, prečo som ich zmazal. Lebo bolo tam nastrihnuté do niektorých a oni teraz celý trolling Ficov striehne na to, čo ja zlého poviem. Aby mi povedali, že ja rozširujem násilie, ja neviem, rasovú nenávisť a tieto veci. Aby mi zrušili kanál. A chodia na mňa stovky udaní. A YouTube ma brzdí, aj Facebook, ako sa dá. Takže kvôli tomu som to zmazal a dávam si pozor, aby som nepovedal niečo takého, vieš, na základe čoho, čo by povedali, že je nenávistný prejav. Lebo ako náhle to urobím v tom momente... Tu mám na seba nasadených všelijakých ľudí, ktorí sú podľa mňa aj na SIS-ke alebo na vojenskom spravodajstve. Však preto mi tam ukradli tie veci, takže musím si dávať velikánsky pozor. Lebo oni využijú aj najmenšiu zámienku a podľa mňa tu je nasadených takých ľudí, ktorí sú nasadení aj na Facebook, aj na YouTube. Hovorí sa tomu trolling. A tu je nasadená spústa trolov. A ja som si teraz čítal, že do toho je už zapojená aj umelá inteligencia. To znamená, že oni sa snažia obmedzovať jedna vec a potom sú tam tzv. Lajky. To znamená, že keď Fico bude mať vystúpenie, tak tam zrazu zistí, že ja neviem, mal 10 000 pozretí a 500 lajkov. Pozor, lebo z tých 500 lajkov možno dala aj umelá inteligencia trolovia 450, takže na to sa nedá spoliehať. Takže tak. Má tam trolov. Má tam Rusko ambasádou platené, to je platené. Aj našich bohovie, kde to je, rozumieš, to môže byť aj nejaký siskar, ktorý doma sedí a lajkuje, alebo nejaká umelá inteligencia nasadená niekde na ruskej ambasáde, presne tak. Vyrobené nejaké, rozumieš, oni majú spustu simkariet, spustu počítačov, oni majú na to peniaze, aby to ovplyvňovali. Našťastie nie sú až tak technicky zdastní, by som povedal, ale nájdu sa aj tam šikovní. Takže oni potrebujú ovplyvniť tú verejnú mienku, potrebujú vyvolať pocit ohrozenia, aby mohli robiť presne tie veci, o ktorých sa bavíme, že potlačiť čestných ľudí, oslobodiť darebákov, samozrejme, že zvýšiť dane, rozkrádať eurofondy, rozkrádať štátny rozpočet, aby to ľudia nevideli, tak pohádajme ich medzi sebou. Nech sa mama háda s dcérou a otec so synom, sused so susedom. A rozdielme ich. A budeme tvrdiť, že tí Rusi sú dobrí a presne k tomu je slúžia tí ľudia, ktorí tu prežili podľa mňa z toho komunizmu, alebo sú to ich potomkovia. To je presne tých, podľa mňa to je presne tá tretina, alebo možno, že aj viac, alebo tretina, keď si zober, že neboli voliť tí ľudia, ktorí volili Smer, Hlas a SNS. Na 90% som presvedčený, že sú to oni. A bohužiaľ, tam sú aj ľudia, ktorí sa nechajú ovplyvniť to propagandou. Takže takto. Asi sme vyčerpali. No, pokiaľ nebudú inačie ľudia voliť ako takto, ako volili v posledných voľbách, že ešte zvolili aj Pellegriniho za prezidenta, to znamená, dali im absolútnu moc týmto najväčším zlodejom, čo tu sú, do rúk. Nebude nič zlepšovať nikdy. Nikdy sa tu nič nezlepší. Pozri sa, tí ľudia, mne jedno, lebo ja som mal geja, som mal kolegu. A fajn chalan, ale títo ľudia, ktorí tu na dedinách sú proti, akože proti gejom, nechcem povedať, ako ich nazývajú, áno. No. Začína sa to na bu, áno. No. Oni neveria, že Pellegrini je gej a ešte Pellegrini tam príde s tým náhlikom a s tým druhým, jak sa volá, s tým Mišom Bartekom a sadnú si do prvej rady niekde na vystúpenie v Bystrici alebo aj v kostole. A oni neveria, že Pellegrini je gej. Nie, neveria, lebo nechcú tomu uveriť. Nechcú a im to rozum jednoducho nedovolí, aby oni keby aj videli Baťa,
poviem to tak, že ako naklada toho Pellegriniho ten náhlik, keby to videli na nejakom videu, ako zo zadu do zadku, no, to radšej aj tak by tomu neverili a povedali by, nie, to nie je pravda, to je fake. Zrušia Baťový kanál. No, ale ako to mám ináč povedať, Baťa? No, hovorím tak, to tak, že oni to ináč to poviem, ja to opravím. Kebyže vidia, že Pellegrini ho pomiluje Bartek odzadu, áno, neverili by tomu. Neverili, tak. Povedali, že to není pravda, oni to neveria, lebo to je nahraté, to je umelá inteligencia. Je to isté, ako keď Rusáci napadli Ukrajinu, ich dobrí Rusáci. Jednoducho mozog im to nebral a povedali, nie, to nie je pravda, Rusáci nenapadli, nie, my to neakceptujeme, nie, není to tak, nebolo, to Amerika napadla. Hej, čiže to je ten istý systém mozgu, ktorý bráni akceptovať tú realitu, bráni kvôli tomu, Baťa, lebo tá celá vlastne v tom mozgu, tá celá realita by sa zrútila, by sa musela zrútiť. To, čo mu oni celý život verili, by sa muselo zrútiť. To znamená, že oni potlačia tú informáciu. Oni to potlačia a zaprú, tak aby sa im nezrútil celý ten systém v mozgu, Baťa, ktoré oni žili celý život. Áno, to je také, že alkoholik ti povie, že on nie je alkoholik, len on si dá, ja neviem, 2 litre vína za deň, ale on nie je alkoholik. Alebo že duševne chorý, nie je duševne chorý, ale že bije ženu, deti, ale on je ináč v poriadku a on tomu neverí. On nepôjde na nebyšetko. Ich mozog nie je schopný to spracovať takú informáciu, pretože by sa zrútil kompletne ten mozog. Áno, ani gambler, ani drogista, není drogista. S týmito ľuďmi je to ťažké, lebo oni jednoducho neveria tomu. Aj keby to videli na vlastné oči, tak jednoducho povedia, že to, čo vidíme, tak to je vlastne hologram. To je vlastne hologram a to vlastne nie je, to sa nedieje, to, čo vidíme, hej. Oni zaprú, sami pre seba zaprú, že to vlastne nie je tak, čo vidia. Hej? Takže takým ľuďom nepomôžeš, Baťa, nejako. No, mňa len zaráža, že sa tešia z vraždenia na Ukrajine. Keď tí Ukrajinci sem prídu, tak na nich nadávajú, nemajú na ne pekné slovo títo ľudia. Ja sa čudujem vôbec Ukrajincov, ešte Baťa ti musím povedať, ja sa to čudujem, že vedia, že čo je to tu za hnusný proruský národ, ktorý tu volí týchto komunistov, a vedia, že je to tu nastavené pro Rusky a napriek tomu idú. Ja by som neodporúčal ani jednému Ukrajincovi, ktorý zvažuje, že ide preč z Ukrajiny, aby vôbec sem pachol. Keď už, radšej do Čiech alebo rovno do Nemecka, alebo kde. Ale k proruskému štátu akože vôbec neodporúčam, neradím žiadnemu Ukrajincovi vôbec chodiť one k týmto idiotom. Hej. To nie. No dobré. Už dneska dosť, možno, že večer si niečo dám. Už dosť, Baťa. Už dosť, Baťa. Takže sa s vami, zamyslíte sa, ľudia. A ešte poprosím dezolátov, nesledujte nás. Po dezoláti, choďte tam do kostola, alebo za tým boberom, alebo choďte nás na nejaké vystúpenie smerácké do kultúrneho domu, alebo, ale nesledujte nás, zbytočne sa rozčulite. Takže prajem pekný deň. Áno. Večer a večer sa prihlásim pri večernom spravodajstve. Takže pekný deň ešte raz. Ahoj.